vítám pri novom videu a dneska si ideme zahrať Mineru parkour. Si mi písali do komentárov, že mám otestovať svoj parkour, tak no otestujem. A hneď pred otočom som našiel cheat. Len ten skočí. Uiii. Hoho. No, toto mi nejde. Vôbec. Čo robíš, myška? S mojou kamerou. Dobre. Ježiš, nie! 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 Som vo vode. Tak niekto nevidel, čo vojde. Tak, to je najhoršie v Minecrafte, čo môže kedy existovať. Vojde je aj na singleplayery, napríklad keď sa prekopete cez kreátu cez bedrock a to sa dostanete do debilinky nejaké a to je Void. No a Void sa predpokladá je nejaký taký žeravý neviditeľný pavúk, ktorý vás proste zabíja aj keď ste v kreatíve. Ešte ho nikto neskúsil objaviť, ale čítal som, že výrobcovia ho tam na schvál dali, Void, a proste teraz sa do neho padá a tak. A tak. Počkaj, prečo tam vyber mapy. Také informácie. My budeme mať senka dneska. Ja nezaskočím ani na prvý jump, však to vidíte. Vidíte, aký som môj parkourista? Chcete vidieť môj parkour skill? Jasné. Tak ja by som sa mohol pripojiť do nejakej mapky, či sa nedá. Lomeno po... To sa stane. Seznam map. Tak ja idem. Tak skúsim toto mapu. To je. Start. Ježišmaria, ja nedal také slabé jumpy. Co robíme? Ja budem sa natáčať znova. Ježiš, ja sa nedívam vôbec pred seba. Ja chcem si pozrieť. Finish. Nie. Mne sa proste neviem čo, ale sa mi zdá, že sa premiesňujú tie. Mňa sa dneska vôbec nedarí parkour. Či ho moc preskočím, alebo slabo skočím. Ja nemám proste tú vychytávku na parkour. Tak prečo to dneska v tomto videu sa chcem naučiť parkourovať konečne, lebo toto sú moje prosky parkour. Sorry, že mám taký slabý hlas, lebo som nachladnutý a zle sa mi skáči. Teraz som dal dobrý jump. Nie! Ja budem asi najbližšie 2 videá sa venovať parkouru. Ja som na Eggwarsoch, Bedwarsoch, na hociakej minihre, ja som na Build Battle
keď budem mať hotové, ja si budem proste cvičiť parkour. Hej, to je Jetpoint a ja som sa aj dostal na Jetpoint 2, ktorý youtuberi by to dali na prvý šup. Statistiky mapy. Bože, to sú 4 tieto. To je ako môže byť pravda. Môže to byť pravda. Hodne sa to stane, že? No. Ježišmaria. Parkour mi porobí ešte dneska nervy. Ešte rob. Ale ja dneska nemám nervy, takže dívajte sa na to, dívajte. Počkaj, tak ja skúsime inú mapu, predsky po opustenej mapy. Loboba jelový. Jaká mapu? Skúsim niečo lepšie. To čo je? Tu ja mám parkourovať ako cestu. Tu ako ma môže hodiť? Čo mám na sebe speed? Ja nechcem ten speed. Zruš sa. Dobre, vidím, toto je parkour. Tak ja neviem, kde mám ísť. To čo je za blbú mapku? Do pole. Obtížnosť. Ja potrebujem úplne ľahkú. Čo to tu mám jumpovať? Som už prdel zo mňa. To sú blbé mapky na tom Wasabi Crafte. Skúsime toto. Čo to bude za mapku? Konečne niečo. Také tam celkom idú. Často si myslí, že mne nejde nič, čo? Ježišmaria. Ja si... nejde. Ja mám nervy. Mám vy niečo? Čím dlhšie to hrám, tým horšie to bude. Dáme cieľ. Skúsim toto. Game mode. Mám povolený na tento príkaz. Ty nemáš povolenie na hodinu. Ty kokos. Ešte máme nejakých 5 minút. Je to někdo?
protože já jsem noob. Já to zkusím tak. Ty prvé 2 skoky máš vždycky dostal. Pravý jump byl nejlepší. To se nedá prostě rozběhnout na ty mapky. Skoro jsem dal druhé. Já vám to seknu. Lebo vy budete pri mne, tak to bolo stačí. Konečne som na tom výslednom parkoure. Konečne som to dal. Už som to celú prešiel. Ježiš! Ja táto mapka nebudem mať rada do konca mojho života. Ja sa tu snažím aký idiot. Tak skúsime. To je pravý. A toto je zlé. Hard parkour. Zkusím tu listu, zkusím. Už od začiatku. To má byť parkour. Vytvoril. Skoč do vodu. Jeby. No, počkať. Ja neviem, čo to mám robiť ani. Tuto má byť parkour, hej? Tam je parkour. Ja by som sa tam mohol dostať. To nedáš, si? To nedám. Už oni nevidia, čo to je líbí. Takže ak sa vám videjko mojho blbého parkoura líbilo, nezabudnite like. Čo vidíme sa pri ďalšom parkoure. Ak to olajkujete veľmi, budem sa musieť snažiť s týmto. Ale určite budem rád, keď ste pozrite za video nejaké lajky alebo odbery. Moja jediná vec, čo mne ide v Minecrafte je parkour, takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, ahojte.